Prajem pekný deň, ja som Miro Jároš. Ahojte. A chcem povedať, že je mi ľúto, že tam nemôžem byť práve v deň, kedy Vilo rozprával o svojich plánoch, čo chystá pre Tepličku nad Váhom. Myslím si, že Vilo Mrázik bol výborný starosta a verím tomu, že bude naďalej veľmi dobrým starostom. Jednak už to dokázal aj vo svojom období, kedy tu nám starostoval v Tepličke nad Váhom. Ja len za seba, čo som si stihol všimnúť, v materskej škôlke to vyzerá úplne krásne. Kebyže ja mám takúto materskú škôlku, keď som malý chalan, tak tam chodím rád a vysmiatý. Viem, že dom pre seniorov máme v Tepličke nad Váhom. Kultúrne to tam žilo, bola tam Zuzka Smatanová, Vidiek, robili sa vianočné koncerty, ktorých som bol súčasťou a to bolo úplne super. Tiež osvetlenie na cestách. To sú veci, ktoré som si iba ja všimol a to som človek, ktorý nechodí veľmi často do Tepličky nad Váhom, bohužiaľ, ale polepším sa. Ale chcem vyjadriť podporu Vilovi Mrázikovi. Dúfam, že sa ľudia rozhodnú správne a taktiež držím palce všetkým ľuďom, ktorí, teda kandidátom na poslancov, ktorí Vila podporujú. Verím, že